joinit.online. Yo. Počúvate. Prečo mi do toho skáčeš? Ešte raz. Yo, počúvate Rádio Joinit. Naštelujte si nás na web stránke joinit.online. Ja som a teraz Joiner. A je to so mnou ešte aj Druňkes. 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 Ahojte všetci. Zdá sa ti, že sme čím ďalej tým viacej profesionálni? Ja cítim, že ja som sa narodil ako podcaster. Ako pozorovateľ. No čo, rozprávaj, preháňaj. Počkaj, musím povedať futbalové kartičky. Taký svet, čo ti poviem, šport tu vládne, hej, a človek chce troška pribrať, hej, nabrať sa pred zimou, hej, a prd v kuse len šport, poď von. Takýto tu problém ja nemám, aj keď musel som ísť do ofisu v tej novej práci. No musel. My to navrhli, keďže prišli nejaká návšteva, tak som išiel. Podal si rovno výpoveď? Nepodal som, ale akože mať akože nejaký sociálny kontakt s nejakým človekom bolo veľmi zaujímavé. A myslím, že som tak celkom ako tak trošku zhrdzavel, vieš, akože v takýchto tu veciach, hej, že... Koktal si, prdel si tam, alebo dačo? Vieš, akože je mi neprirodzené nevrtať si v nose, keď sa s niekým rozprávam, hej. Presne tak. Kedy si ináč, lebo vidím, že máš parádny mikrofón a tak ďalej, všetko, kedy si kúpiš nejakú normálnu kameru, že nebudeš stále v tme? Ja to robím akože na schvál. Uh-huh. A vedel si o tom, že aj keď máš dobrú kameru, že stále môžeš na schvál robiť, že je to tmavé? Podarí sa. Musíme si povedať troška, hej, to, že sa natáčam na Sony Ericsson z 1999 roku, čo má rozlišenie 128 riadkov, neznamená, že to nemôže byť môj trademark. Hej? Uh-huh. A teda... OK, no. Dobre. Dobre, akože ja mám niekoľko. Môžem skúsiť robiť svoj stereoskopický obraz alebo dač také, ale táto kamera funguje plynule, je embednutá, vieš, proste nie, také... Vôbec to nie je plynule. Máš frame dropy, hej, aj keď to asi nebude kvôli kamere, ale kvôli tvojmu počítaču? Nie, to je kvôli počítaču, hej. To je celkový, ten obal okolo kamery proste to spôsobuje. A myslím, že tá kamera tiež nebohuje, čo? To je taká diódka, podľa mňa, čo to svieti na mňa. Tak oni povedali, že to je kamera. Chceš odo mňa, aby som bol akože lepšie viditeľný? Vieš, lebo platíme si za tento tool, kde sa nahrávame, hej. A tým, že si za to platíme, tak vlastne môžeme využívať rozlíšenie väčšie ako 720p. Hej, napríklad až do 4K môžeme ísť, hej, s kvalitou akože kamery, hej. A tvoj počítač nezvládá ani 720p a tvoja kamera je 360p, hej, tak... Akurát som chcel povedať, že buď si, akože vyber si, buď chceme mať všetky riadky, alebo veľa riadkov, alebo nie veľa riadkov a všetky framey, hej, takže... A tak myslím, že tvoja kamera nezvláda viac ako, nemá viac ako 720p, takže to je jedno, že koľko riadkov si vyberiem. Každý druhý si vyber. Dobre, chápem to, sa mi páči, že platíme za to, stále, ako si mi poslal číslo účtu, takže už za to platíme, týmto je jedno, že som ti neposlal žiadne peniaze, ale už za to platíme. A... Ja by som to možno ešte zjednodušil, aby som povedal, že len ja za to platím, hej? To je možno, že také to exaktnejšie. To není zjednodušenie, okay. To je pravda. Takže počkaj, ešte sa poďme vrátiť k tejto neskutočnosti, čo sa tu udialo. Čiže ty si bol normálne akože fyzicky v práci. Bože, to je už koľko? 2 roky si bol? Normálne si použil si na to nejaký dopravný prostriedok, akože obalil si sa alebo čo si spravil, keď si vyšiel vonka? No pre mňa je to viac, ja myslím, že už možno, že 3-4 roky som nebol v office, pretože vlastne keď som nastupoval, tak v minulej firme vlastne tam sa akurát rekonštruovalo poschodie alebo niečo také, takže som pracoval z domu a to bolo ešte pred koronou, hej, neviem koľko mesiacov. Potom prišla korona samozrejme, hej, a to sa to akože celé predĺžilo. A normálne som išiel na bicykli a bolo to, musím povedať, že
že prvý deň bol veľmi akože fajn, veľmi som to tak akože cítil, že o, že cool, že idem do práce na bicykli, hej, bolo akože pekné počasie, nebolo nejak extra teplo. Potom som tam došiel, hej, akože samozrejme zo začiatku, vieš, sa spoznávam s ľuďmi, hej, a tak ďalej, ale akože ten kolektív tam bol veľmi dobrý. Akože normálne som mal pocit, že oj, mohol by som chodiť do roboty, akože do toho ofisu častejšie, hej, že akože, že je to zábava, vieš, akože s ľuďmi len tak chytiť, pokecať, hej, o niečom. Čože? No hej, akože zatiaľ akože veľmi nepoznám, takže sú tam nejaké ako také bariéry. Hej. Nie je to ako keď my sme si vyšli na obed, hej, alebo na niečo. Nie sú to také akože také pokeci, hej, keď sa už jednoducho zatiaľ ľudia poznajú. Ale už druhý deň už som tak cítil, že boha, že teraz tam mám ísť jednu hodinu, akože sa tam trepať bicyklom. Lebo akože bicyklom ja by som tam bol rýchlo, hej. Ale problém je, že chodím po chodníku, hej, je to akože taká cyklotrasa, ale ľudia sú tam, hej, všetko a po ceste nemôžem chodiť, lebo ráno je veľká premávka a tak ďalej, hej, a jednoducho nie je miesto na to, aby som vedľa nich, vieš, akože nejakou rýchlosťou vyšiel seriózne. No a keď idem z práce, tak to isté, hej. O štvrtej zase plno ľudí, plné chodníky, takže mne strašne dlho trvá tá cesta, hej. Strašná otrava s tými ľuďmi ináč, nie? Ja neviem, prečo nesedia doma, hej. Je to jasne dohodnuté proste. Oni 4 roky chodili do roboty a ty si bol 4 roky doma. Teraz chceš ísť proste ty raz? Tak nech sedia doma do zadku, chápeš, akože čo je problém, nie? Je to tak, akože dáva zmysel, čo hovoríš, ale oni nepočúvajú podcast, vieš, títo ľudia, lebo to sú nie ITčkári, lebo ITčkári pracujú z domu. No môžeme spraviť jeden taký podcast o letákoch z metra, alebo ja neviem, z jednoty. No dobre, ale ako si to vypočujú ty, vieš, akože si bude to také ako tie hracie kartičky, vieš, čo si otvoríš a ti tam hrá hudba, hej? Spolu s letákom z jednoty im príde podcast, ja neviem, proste prepis. To prečítajú. Nie, to by bol problém, lebo kto by to prepisoval, vieš? Čo je? Umelá inteligencia dajaká. Alebo jednota sama by to prepisovala. Dačo, však to je bomba, by povedali. Určite by sme boli namiesto tých... Ty nemáš telku? Pozeraš telku? Mám telku, nepozerám telku. Tam je taká reklama s takým bača, s takým paholkom na jednotu, vieš? Mm-mm. Tak my by sme mohli byť oni. Mm-hmm. Neviem. Sorry. Ani ja, vlastne. Už ani ja neviem. Whatever. Akože možno, že poslucháči, akože jasné, to je pecka, hej, a ja tu, že ja neviem, čo to je, akože vôbec... Nebola to ani pecka, toto nebudú kričať, ale dobre, jasne, že... Joj, bože, no tak fajne. Ale v tej novej práci začal som robiť security audit, aj keď som to trošku tak pomenil, lebo som si povedal, že možno, že to bude lepšie pomenovať aj infrastructure review. Jednoducho sa pozrieť, že ako je urobená infraštruktúra, nejak to urobiť ináč. Dosť tam to kašlo, že náš akože má informovať o tomto progrese na Discorde, čo... Dobre, zvykol som si, hej. Musím povedať, že doma som... Nika cítila, že som taký odmeraný troška, hej. Deti troška... Vrčal som na ne, hej. Proste... A zvalil si to na mňa. Nie, ja som to nezvalil na teba, hej. Utajal som to, proste nechal som to tak. Povedal som, že proste môže, mám len zlú náladu. Alebo dáčo proste, hej. A tak. Ale nevadí, no. Proste takto to je. Musím si zvyknúť. A jedna vec, ktorá veľmi dobrá sa stala, teda akože je veľmi dobrá v úvodzovkách, že kolega mi akurát ukazoval, že čo používajú a tak ďalej, ne? A akurát mi ukazoval, že používame toto a toto. A presne ten akože tool, prvýkrát som sa o tom dozvedel, a predstav si, že zmenili licenciu na tú BSL, hej, na tú business, že akože stále sú akože open source, hej, akože vieš sa dostať ku open source, ale nemôžeš to používať už na komerčné účely. Hej. Myslím, že tam dali nejaký limit, neviem koľkých miliónov, že nemôžeš mať ročný, neviem čo, whatever, hej, financie, blablabla. Takže už tam akože prinášam svoj efekt, lebo z tej firmy, z ktorej som odišiel, tam vlastne celý náš, teda je to také trošku nespravodlivé, lebo ja som bol v týme, kde ja som sám bol v tom týme, ja bol som lead toho týmu, hej, takže... Sám seba som lídoval, hej, akože. Môj šéf bol debil, toľko ti len poviem. A teraz, akože som prišiel tu na, hej, mi prvýkrát povedal nejaké technológie a hneď sa toto stane, tak cítim, že sa na mňa lepí nejaká taká smola, vieš? Tak vtedy si to mal, asi si mal zlý tým, vtedy nie, celkom, tej starej práci. Hej, akože 100% ľudí, ktorí boli v tom týme, akože boli úplne, že ťuťmáci, strašne to bolo. Takedy proste ako tým lidovi musíš sa s tým popasovať. No a teraz takéto ekonomicko
licenčné problémy hneď. No. Dúfam, že ten team lead, teda ten buď team, alebo team lead z tej minulej práce nebude nejak reportovať do tejto novej roboty, že proste, že si taký problémový človek a podá čo. Vieš čo na tom najhoršie, že si myslím, že ten tiež vošiel do tej novej práce, takže už tam kazí veci, vieš. Že vlastne, toto vlastne celý tým akože prešiel, vieš sa tak dá povedať. Wow, tak z toho firmu položí, že nie, keď celý tým sa zbalí a naraz akože odíde z firmy. Nie, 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 lebo ten team lead, ten akože nie team lead, ten akože lead, hej, akože sa rozhodol, že celý tým uzavrie, aby ani nemohli nikoho zobrať na jeho miesto, tak to tam všetko zabalil a všetko porušil. No jasne, jasne. A tak to bol zbytočný tým proste, hej. Veľký, zbytočný, presunul to do Indie celé. Aj bolo to príliš veľké, to jednoducho to nemalo úroveň. Ináč, čo sa týka tých licencií, tak to je taký zaujímavý topik, lebo mám pocit, že veľmi za posledných 5-6 rokov veľmi veľa projektov, ktoré boli open source a sú open source stále, tak akože urobili také, že ten kód ostal pod nejakým, dajme tomu, GPL licenciou, ktorá je veľmi ťažko zmeniť licenciu, keď používaš nejaký GPL kód na non-GPL kód, hej. Podstata tej licencie v princípe v tomto presne spočíva, hej, aby kód, ktorý sa napíše pod touto licenciou, môže sa s ním robiť čokoľvek, ale myslím, že musí byť licencovaný ďalej ako GPL, musí byť stále otvorený. Ale veľmi veľa takýchto spoločností alebo projektov skončilo tak, že pod org domenou zrazu vznikla, akože sa pribalila nejaká .com a zrazu, že aha, tuto máte konektor, obyčajne to končí tak, že máš konektor do Active Directory alebo do nejakého takého carachu a tu máte support alebo niečo také, hej. A jasne, môže tam ešte nejaký iný komponent, ktorý dajme tomu presne to ešte rozlíši, dajme tomu ten konektor, spravia tak, že aha, tento konektor v tejto licencii máte 50 userov, v druhej licencii máte 1000 userov a v tej Enterprise, vymyslím si, máte neobmedzené veľa userov, ktorých môžete akože nabindovať asi tada a už to frčí, hej? Je to tak, lebo tí ľudia chcú peniaze. Ja často akože niekedy nejaké tie akože open source veci začne nejaká firma, hej? Hej. Vieš, ako nejaký vedľajší projektík, hej, začne niečo, hej, ono to narastie, hej, podobne môže byť napríklad aj tá Nebula, hej, čo robí Slack. Viem si predstaviť, ano. Že jednou dňa si povedia, že akože má to strašne veľký úspech a bolo by blbé teraz, keď všetci to tu v Amazone používajú na tom nejak nevyťažiť peniaze, hej. No myslím, že to bolo veľmi podobné ako Elk, nie? Že Elk bol presne taký podobný a celé zabalil Amazon. Vieš čo? Že tak som chcel... A tá Nebula a Slack. Vieš čo? Že to je presne také, že viem si to úplne sledujem ten scenár. Aby sme povedali, že Slack je tool, ktorý podľa mňa veľmi dobrý, ktorý slúži na nejakú akože komunikáciu cross tímovú prácu, niečo ako Teams, alebo ja neviem, Discord, alebo niečo také. Ale je to skôr orientované, akože aj oni sa orientujú skôr do akože nejakej enterprise alebo do business sféry. Hej. Že toto je náš kolaboratívny tool, ktorý môžete používať. Dokonca myslím, nie som si úplne istý, ale môže sa používať aj on-premise. Myslím, že môže byť aj lokálna inštalácia, a nie som si úplne istý. Fakt? Neviem. Necháme to otvorené, takže možno aj nie, ale podstata je v tom, že takisto majú program, že proste je zadarmo, že blablabla, je to obmedzené, že nejaká história, tam máš nejakú, že 90 dní, môžeš len hľadať tak ďalej, máš tam nejaký minimálny space na tie uploadovanie fajlov, že ja neviem, 2 mega alebo 5 mega alebo koľko. A pritom tie platené programy sú už akože neobmedzená história, x gigabajtov tam môže človek nahrávať, vôbec neviem, že či to je s nejakým storageom spojené a tak. A teraz, to je ich main produkt. Presne tá Nebula, ono to je akože, to je tá overlay sieť, ktorá akože môže urobiť takéto akože more secure. Proste, keď mám akože nejaké branče po svete a ľudia keď sa jajú cez Slack, tak aha, konekte sa do našej siete a tým pádom akože povedzme, že to je more secure, lebo to akože aj na ich stránke by sa že akože prvá vec, ktorú oni riešia, je security of communication, hej, čiže celý traffic je enkryptovaný a tým pádom žiadne, hej, toto je ich podstata. A teraz si viem presne predstaviť, že to je zadarmo, ale teraz bude to rásť brutálne, lebo to je skvelý produkt, hej, a budú mať z toho nula revenue, ale čoraz viac ľudí im bude sedieť nad, dajme tomu, support ticketmi, alebo nad vývojom, alebo nad bug huntingom, alebo bug fixingom a tak ďalej, asi presne povedia v jednom momente, že OK, Nebula už nie Nebula, pribalíme to k Slacku ako balík nejaký, že budeš mať, že Slack non Nebula, potom bude Slack Nebula Pro a Slack Nebula 14 Max, hej? A... Apple event líkuje. A teda bude to troška drahšie a tak to skončí. Každopádne, hej, ten scenár úplne vidím. A myslím, že aj na Gio sa to skončil, čo bolo podľa mňa úplne najviac úplne na svete, tak tiež má nejakú takú komerčnú odnož
Napríklad ma teraz napadol. Akože ja musím povedať, že je to celkom pochopiteľné, hej, pretože keď máš, vieš, keď začneš aj nejaký hobby projekt a ľudia to používajú, tak začneš si rád, ale myslím si, že v momente, keď vidíš, že aké peniaze sa tam točia a že sa vlastne zarába na tvojom projekte, keď sa to predáva ďalej ako súčasť nejakej služby, tak jednoducho začneš byť, že oni mi nedávajú žiadne peniaze za ten vývoj, používajú túto aplikáciu, tak ja si viem predstaviť, že aj niekto ako ja napríklad, hej, by buchol po stole, aby povedal, že more, tá, ja tu nad tým sedím do noci, hej, fixujem tu nejaké bugy, čo mi postujú akože usery a aj z Amazonu možno, že hej, developeri, že toto fixni, toto fixni, akože som zahltený nejakými bugmi, hej, nikto mi za to nepoďakuje, len na mňa akože kričia, že to takáto issue, takáto tu issue a oni na tom akože nejak zarábajú, hej, neviem aké peniaze, hej, whatever. Si viem predstaviť, že buď by som s tým akože stresol, hej, čo je tiež veľký problém akože nejakého open source softveru, aj keď veľmi často akože sú nejakí uvedomeli akože tí ownery, hej, a presunú na nejakú akože spoločnosť, hej, akože ten ownership, hej, alebo na nejakú skupinu. A potom tam sa to zase toto stane tiež, že oni chcú na tom zarobiť, tak sa stane toto, hej, ale je to taký kolobeh, hej, lebo teraz momentálne je to tak s tými licenciami, hej, že neviem, akože ja som to stále vnímal ako nejaký taký problém, hej, tohoto tu open source. Aj keď ja samozrejme som za open source. Tak open source, ale to stále si mi akože troška, tak to poviem, že to, že niečo open source, neznamená, že je to, dajme tomu, voľne použiteľné. Lebo to je otázka licencie. Čiže troška musíme to upresniť. To, že je open source, znamená, že to má otvorený kód a to má nestojí. Ale ja môžem zalicencovať ten môj kód, môžem zalicencovať veľmi striktne. A poviem, že toto je môj copyright, nikto ho nemôže ani do copy clipboardu dať, lebo bude zle a nedobre, hej, a bodka, hej. Ale podstata to je, čo chceš povedať a s čím ja úplne súhlasím, teda je to, že áno, že to, že čo je open source, tak sa zneužíva dosť v tom kontexte, že to sme sa rozprávali aj párkrát už v starších podcastoch, že jednoducho veľkí hráči majú veľké revenue nad, dajme tomu, presne veľkými týmito službami, tak si takéto akože sosajú. Takéto dobré túly, dobré produkty, ktoré sú open source, lebo musia byť. Zoberú to a embednú to do svojho obrovského ekosystému. V princípe tým pádom je to také nefér. Je tam troška smrdí to troška, hej. Bohužiaľ, taký open source. Ale na to myslím, že firmy celkom nabehajú presne, čo sme sa rozprávali teraz v tomto podcaste od začiatku, že akože okrem org začína byť kom, lebo to je proste taký háčik, ako proste to zmeniť. Hej, že je to jednoducho taká schéma, že OK, my vieme, že náš produkt je dobrý, vieme, že ho používa hoci kto, ale my to máme ešte lepšie, my to máme toto a toto už nie je open source. Toto je to, čo je super, hej. Abo opakuj. Tak, no. Teda pre nich. Takže v práci sa ti páči. Vieš, tým, že aj my, čo sme spolupracovali akože vo firme, hej, tak akože ja som stále pracoval v nejakých korporátoch, hej, či to bol väčší korporát alebo menší korporát, stále to bol korporát. Myslím, že jediný krát som pracoval vo firme, ktorá nebola akože nemala takú korporátnu štruktúru, ale myslím si, že vtedy som bol ešte príliš mladý, aby som to nejak tak akože a neskúsený, aby som to akože nejak rozlišoval. Nech sa povedal, že využil, ale tak akože tak nejak. Ale hej, využil, hej, pretože v takej menšej, vieš, keď v korporáte chceš niečo spraviť, tak musíš prechádzať cez rôzne procesy, ktoré sú celkom náročné, hej, musíš si trackovať presne čas, kde si koľko hodín strávil a tak ďalej, hej, takéto tu korporátne veci. Som prišiel na to, akože teraz, keď som vlastne nastúpil do tejto novej práce, tak dosť mi to akože znechucovalo tú prácu, hej, skutočne musím povedať, pretože ja som pracoval jednoducho tak, že ja som nechcel robiť ongoing, pretože neexistuje, že ja budem pracovať mimo práce, hej. Ja som si pozeral vlastné veci mimo práce a teraz jednoducho teraz sa akože hrám s tými overlay networkami, hej, ja som ich študoval, tak to nie je, že jednoducho, že OK, je 5 hodín, padla. Nie, ja som si normálne ešte večer som si pozrel nejaké video o tom Zero Tire, hej, zatiaľ to akože cítim tak, že je to super, akože tá zmena, hej. No, ja mám skúsenosť s takými dvoma malými alebo menšími vecami a musím povedať, že to sú veci, čo ma najviac bavili. Ono také kombo, že ja som to mal to šťastie, že ja som projektovo orientovaný, freelancujem a teda proste robím aj pre korporáty projekty a robím aj pre koho chcem. Hej. A úplne najlepšie bolo, keď som pre kamaráta robil také vlastne, čo ty robíš teraz, hej, ale ja som to stával od začiatku, hej, že bolo proste, že treba spraviť kompletne infra,
Hej, a to bolo také, že on už akože mal nejaké veci rozbehnuté, on mal nejaké weby, maily a také nejaké aplikácie pre nejaké, pre kohoko. A tak ja som proste, že OK, ideme spraviť proste infra, hej, aby to bolo škálovateľné, aby to bolo bezpečné a blablabla, nejaké snapshoty, backupy. Ono stále je tam čo robiť. Akože v princípe sa snaží človek ísť takým nejakým, že aby to malo všetky tie veci, náležitosti, čo to má mať, hej. Čiže aby to bolo updateovateľné, aby to bolo monitorované, aby to bolo backupované, aby to sa to dalo restornúť, nejak si sa tam dostal, vieš, a proste všetky tie veci, čo už máš v hlave, hej. A bolo to super, lebo to bolo relatívne malé, ale zároveň tam bolo všetko, čo tam malo byť. Fakt tam bol monitoring, bol tam backup, bol tam restore, všetko tam fungovalo, bol tam cluster, to bol to havability a tak ďalej. A bolo to presne tak, ako vravíš, hej, že v princípe mňa to bavilo. Čiže ja som robil zároveň engineering, zároveň som robil operations, zároveň som, ja neviem, čo robil, hej. A bolo to také, že hej, že akože jasné, že keď skončil som, tak som skončil, ale proste, juj, toto bolo geniálny nápad, bím o pol noci, ideš, že začneš riešiť, lebo ty to musíš hneď vyskúšať, lebo toto veľmi pomôže, lebo zajtra ráno už budú môcť dať, čo vieš, lebo, takže bolo to také fajn. Čiže toto kombo mi veľmi vyhovuje. Na druhej strane, sám som sa musel niekedy hamovať, hej, že akože som si musel nejaký taký schedule spraviť. Toto už, spadol som do takej tej diery, že som ani už, akože aj keď som, vieš, že proste akože s počítačom človek žije non-stop prakticky, hej, a som povedal, že OK, ale však počkaj, aj iné veci sú ako toto, takže som sa akože vedome musel zase odpojovať od toho. Jasne, ja viem, ja ty to aj, tak nemáš, ale... Aby si jednoducho mal čas aj na mobil a... A iný počítač, mám druhý ešte... Takže toto bolo také, čím som si vlastne prešiel a bolo to fajn. Úplne najlepšia, to bola úplne moja prvá robota, to si nemám, pamätám, že what? LVM-ko? To je, počkaj, to je jaká pecka, hej, toto. To bolo x rokov dozadu, strašne dávno to bolo, hej, a to bol nejaký Debian 3, alebo ja neviem koľko. Hej, a to bola taká presne firma, že všetko, od káblov, cez tlačiarní, cez myšky, cez servery, cez všetko, hej, viem, že klíma, v datacentrum sme mali, takže tam bolo asi 16 ventilátorov, to bolo všetko, čo akože, čím sa chladilo, myslím takých tých kancelárskych ventilátorov, ktoré máš na takých tých, robia takéto doľava, doprava, hej, a puká to v nich, tak to bola klíma a rôzne kýbliky boli po datacentre, kde ako kvapkala voda. A to bolo super, to bola škola veľká, výborné to bola dobrá škola. To bol tiež taký startup, taký 400 zamestnancov to malo. Hej no, je to fajn. Tento môj startup, to tiež myslím, že, akože neviem, či to môžem nazvať startup, ale má to asi, akože keď si pozriem kontakt sa akože v Google, tak vidím, že nejakých 45 zamestnancov alebo tak. Ináč, vieš, čo sa mi zdá, že v poslednom čase, akože v poslednej časti sa tento podcast trošku mení z IT podcastu na to, že sa tu len stretneme a kecáme. Nie, to máme aj témy, predsa. Teraz napríklad budeš rozprávať o Apple evente. Vieš, na čo som prišiel? Že som momentálne spokojný s tým, čo mám. Kámo, teraz si ma strašne sklamal. Lebo ja som sa normálne vrával, že už sa ho spýtam, že či už má pre to vyjednané, až neskôr. Mám v pláne kúpiť, akože mal som v pláne kúpiť hodinky Apple Watch, pretože momentálne mám Apple Watch 4. Je to asi... Apple device, ktorý mám akože naozaj rád, okrem macOS asi taký jediný, ktorý naozaj, že mám rád od Apple. A to trošku cítim, že okay, že už to má nejaký svoj vek, akože nič také, že by to išlo zle alebo tak. Ale sa pozriem jednoducho a vidím, že okay, že tie nové verzie jednoducho už majú nejakú funkcionalitu, ktorá mne chýba. Hej, napríklad, že always on display, hej, ja keď napríklad, keď sa nehybem jednoducho hodinkami, tak sú tmavé, hej, a neukazujú akože čas, hej. A musím urobiť nejaký pohyb, aby jednoducho sa rozsvietili, hej, a začali ukazovať čas. Jednoducho tieto nové verzie už od 5-ky vlastne toto majú, hej, a teraz je 8-ka. A tak už akože dlhšie na to pozerám, že možno, že by som už do toho išiel, ale stále čakám na nový dizajn a ten neprichádza. Lebo si myslím, že... Ani sa nezmení zásadne, lebo to je tiež ako trademark, vieš. No, to by si povedal, ale napríklad, ja som si myslel, že akože trademark akože toho nejakého Apple device bude to, že bude mať ten, ako sa to volá na displeji, taká... Ten výrez taký nejaký, ten... Hej, tak taký výrez, hej. Notch, hej, notch sa to volá po anglicky. Som si myslel, že OK, začali to dávať do MacBookov a tak ďalej, hej. Majú to na iPhone-och. Tak som si myslel, že OK, že toto možno, že nechajú a bude to nejaký ako keby ich trademark. A
A teraz sa vlastne stalo to, že pri iPhone 14 Pro toto jednoducho zmizlo, hej? A je tam už iba taký pásik, v ktorom je akože tá kamera, ten Face ID, hej, akože... Dynamic Island. Áno, whatever. Dynamic Island. Akože tie animácie sú pekné, hej, to sa mi akože celkom sa mi to pozdávalo. Ale jednoznačne to ukazuje, že OK, že ten notch jednoducho nepatrí akože ku tomu trademarku Apple, hej, že to nie je vec, ktorou sa chcú odlišovať. Pretože teraz toto nie, takéto tu niečo akože spravili. A myslím si, že hodinky, že by si zaslúžili, lebo hodinky majú vlastne design ako iPhone 11, myslím, že od 12 jednoducho to menili, že hrany na tých telefónoch začali byť ostré. Kdežto predtým boli takéto tu oblé, ako sú na hodinkách. Hej? A myslím si, že takýmto tu štýlom, akože dizajnovým, hej, sa budú hýbať aj hodinky. A boli už aj nejaké líky alebo nejaké rendery, kde vlastne ukazovali tie hodinky, že boli hranaté. A celkom sa mi to pozdávalo, hej, tá zmena. Lebo veľmi sa mi nepáči, že kúpim si hodinky, ktoré budú vyzerať úplne takisto. Akože dobre, budú mať funkcionalitu, ktorá mne chýba, ale chcel by som aj zmenu toho dizajnu jednoducho. A tak asi to vyrieším len tak, že ešte budem čakať a kúpim si asi nejaký... Garmin. Nie, myslím ten náramok, akože na hodinky si kúpim nejaký iný, aby som si urobil radosť jednoducho, hej. Lebo mám pocit, že aj, chcel by som dačo zmeniť, hej. Hej, rozumiem. Telefón som kúpoval minulý rok, nemám, nechcem už každý, ani nemám chuť akože nejak kúpovať nový telefón. Samozrejme, pozriem si recenzie a možno, že zmením názor, ale celkom o tom pochybujem. Taká zmena v tvojom spotrebiteľskom chovaní vidím. Vášne. Je to tým, že mobilné telefóny jednoducho, už tam nie sú také skoky, ako voľa kedy boli, hej. Uh-huh. Rozdiel medzi Galaxy S2 a Galaxy S3 bol naozaj akože veľký a citeľný. Ale ja som napríklad prechádzal z 11 Pro na 13 Pro. Akože dobre, je to veľký telefón, veľmi ťažký a aj preto to asi má takú bombastickú baterku, hej, že momentálne napríklad ma to nahráva, hej, a ja neviem, ani som sa nepozor, že či baterka není červenom, lebo to jednoducho to nie sú problémy, ktoré ja riešim, hej, akože s týmto mobilom. Takže je to fajn, ale v skutočnosti to, akým spôsobom používam ten telefón, okrem toho, že ho už nedávam na nabíjačku v noci, hej, tak akože nejak radikálne akože sa nezmenilo to, ako používam mobil, hej. Však, ty si pozeral ináč ten Apple event, či nie? Ja som si pozeral nejaký výcuc, lebo popravde som na to celkom zabudol. Nie, že by som to chcel pozerať, ale mal som to tak v hlave, tak vzadu, ale pozrel som si teda čo a ako. V princípe sme sa toho dotkli na Discorde, že čo za mňa napríklad sú veci, ktoré nerozumiem, že prečo tak dlho v nich má, dajme tomu, Apple monopol? Ale netvrdím, že je v tom najlepší, ale dokáže tie veci, o ktorých budem rozprávať, priniesť širokým masám za mierne drahší peniaz, ale oni naozaj sú dobrá. To je podľa môjho názoru je to, že to som tam spomenul, že baterka deviceov. Proste nie je možné, že ty máš 3-ročný MacBook, o baterku sa stále nestaráš. Akože to je tá istá baterka, ako v nejakom inom, chápem, že spotreba je menšia, čokoľvek tam môže hrať, ale akože pre mňa to je dosť podstatný parameter pre laptopy, hej? Pre istú triedu laptopov, povedzme to, hej? A áno. Neviem úplne správne uchopiť a nerozumiem úplne prečo je, zoberiem strojočný MacBook, ktorý má proste 10 hodín bez problémov, hej? Je možno pravda, že aj jemu klesla kapacita alebo výdrž o 50%, hej? Lebo predtým mal 20. Mm-hmm. Ale sú ultrabooky, ktoré sú akože certifikované Intelom, aby mohli niesť meno ultrabook a to by tiež malo spĺňať, že by to malo all day battery mať a tak ďalej. A z mojej skúsenosti subjekt, aj zo skúsenosti iných ľudí, proste tie ultrabooky sú po 2 rokoch nepoužiteľné na baterku, akože 2 hodinky, 3 hodinky a takéto srandy, hej. Ja mám takú skúsenosť osobnú, prakticky so všetkými, mal som Dell XPS-ko, staršie, vymenil som baterku, to bola bieda proste, hej, a tak ďalej. To je prvá vec. Podľa môjho názoru nejakým spôsobom battery management a power management celý robí lepšie Apple. Druhá vec je to, že robí dosah jeho sieti. Mám pocit, že zase veľmi subjektívne, to by bolo zaujímavé akože to pomerať. Aj ty rozprávaš, že proste Bluetooth device, Bluetooth sluchatka, tie in-ear proste sluchatka, čo oni majú. Že oni majú výborný dosah, že oni fakt dotiahnu ďaleko, ľudia si to pochvaľujú. Je to minimálne zariadenie, ktoré asi nebude mať úplne veľkú anténu, ale nejakým spôsobom dokáže fungovať na dobrú dlhú vzdialenosť, pričom iné konkurenčné, ktoré by z fyzických proporcií nejaké zrejme mali mať možno lepší dokonca, nie. Hej. A to nebude podľa môjho názoru nejaký magic,
Hej, to je proste len o tom, že to je možno dobré, kvalitné, výber komponentov, fakt nejaký engineering dobrý. Mal som pocit, že akoby sa nedoťahuje svet na nich. Chápem, že niekto vždycky musí byť, ktorý proste zavedie trend v niečom, ale nie je tom, že mám oblú hranu alebo nejaký pekný displej. Ale toto sú veci, ktoré mi akože tak ako ma prekvapujú, hej. Čiže toto je ďalšia vec, ktorú by som povedal, že ma akože stále prekvapujú. A tretia vec je to, že je očividne Apple sa stáva dominantným na poli ARM procesorov, akože definitívne. On teraz priniesol tých nových iPhoneov tú A16, čo rozsekalo celý akýkoľvek Qualcomm mobilný, myslím teraz, hej, úplne, tak ako predtým 15, 14, proste, hej. Je to neuveriteľné podľa môjho názoru, hej, lebo urobili to za relatívne krátky čas. Tie M2-ky, tie urobili ešte za kráčí čas a jednoducho dominujú tomu, hej. A pritom je to ARM, takže klobúk dolu. Podľa môjho názoru je to fajn. Dobre, pozrel som si teraz ten výcud, také, ja to veľmi neriešim, že aha, že toto mám nejakú taký nový bar hore a tlačítko programovateľné na tých hodinkách. Ultrahodinkách. Hej, že tam je nová fičúra, že máš batón, ktorý si môžeš naprogramovať a bude to stať 1000 eur, alebo ja neviem čo. To je také, akože aj tie komentáre niekedy sem tam boli, hej, že čože? 36 hodinová výdrž, ale dobre, je to iná trieda. Ja mám Garminy, dajme tomu, a mne vydrží mesiac tie hodinky, hej? Uh-huh. Keď sú takom v tom úspornom režime, vydržia mi týždeň, keď sú akože v plne nabodenom režime, hej? Že mám tam notifikácie, že pospojené to je s telefónom, ovládam hudbu blbosti, ale jednoducho je to iný. GPS a tak? GPS, keď zapriem, tak samozrejme to vyžerie baterku neskutočne. To mi vydrží, keď akože mám nejakú aktivitu, tak mi to vydrží okolo 30 hodín, 24 až 30 hodín. Podľa príjmu. Podstata je v tom, že to je proste iný device a so far so good, hej. Čiže a toto ma veľmi nezaujíma. Podľa mňa tie hodinky sú také, že mám pocit, že je to quite OK, že sa tam akože osenzorovávajú tieto devicey, že taký senzor má to akože pre mňa význam. Čo je pre mňa prirodzené, hej, že je super, že tá miniaturizácia. No, čo sa mi veľmi páčilo, bolo tá detekcia havárií. To bolo celkom pre mňa užitočné, môže to byť fajn. A hlavne, lebo čo je detekcia havárií? Do Apple Watchu Apple pridal extra akcelerometer, ktorý je keby špeciálne pridaný kvôli tomu, aby odhalil, že dojde k automobilovej havárii, teda niekomu sa niečo stane, niekomu s týmito hodinkami. Myslím, že v auto. A čo sa mi páčilo teda je to, že vraj to testovali normálne, keď sa robili car crashe, tak nechali tam telefón alebo nejaký ten ich development box s týmito akcelerometrami a akože učili sa, ako tie havárie vyzerajú. Vieš, hej, nie že áno. OK, bachneme to, že if takéto G je väčšie ako toto, tak už volá. Hej, že akože fakt nejakým spôsobom to ladili. Čo považujem za akože celkom cool ten prístup. Hej. To asi toľko k tomuto Apple dnešnému nášmu. Ja si napríklad myslím, že toto prvenstvo Apple akože nepotrvá väčšine. Hej, ja si myslím, že lebo, vieš, majú akože niekoľkoročný náskok, hej, momentálne pred Qualcommom, alebo pred Snapdragonom, hej, pardon. Ale si myslím, že jednoducho, že čím vieš, už to napríklad teraz majú, neviem, ktorý rok za sebou majú 5 nanometrov, asi druhý alebo tretí rok majú 5 nanometrov za sebou. Akože povedali, že 4, hej, ale to je neviem, či naozaj to akože je 4 nanometrový, to by možno, že vedel povedať ten tvoj kamera z Discordu. Uh-huh. Ale vieš, čím si ďalej, tým jednoducho je ťažšie a ťažšie jednoducho nejakým spôsobom dostáva ten výkon, hej, bez toho, aby si nejak veľmi zvyšoval, akože koľko energie na to potrebuješ, hej, na ten výkon. Takže ja si myslím, že pre Apple to začne byť čím ďalej tým ťažšie. My akože vidíme napríklad tá A16 momentálne nemá všaký obrovský nejaký náskok oproti A15, ako to bolo voľakedy, hej. Uh-huh. Voľakedy bolo, že ja neviem, že dvakrát rýchlejšie, hej, alebo 55% rýchlejšie, hej, a teraz sú to také... Je to evolúcia, nie je to revolúcia, hej, no, ale stále veľmi pekne. Áno, akože stále, akože hovorím, majú niekoľkoročný náskok, ale im sa pôjde čím ďalej, tým ťažšie, hej, oni brázdia tú cestu a Snapdragonu sa bude lepšie nasledovať, hej. Ale napriek tomu musím povedať, že mňa prekvapuje presne to, že nie je to... Podľa môjho názoru mám pocit, že sú na tej špici až nie prekvapujúco, ale tak presne, že dosť dlho, hej, v istých oblastiach, hej. A nechcem povedať nezdravo, ale som skôr prekvapený z ich konkurencie, že dajme tomu na nejaké veci, ktoré sú veľmi pohodlné alebo veľmi užitočné, tak až tak neprihliadajú, dajme tomu, alebo tak. Ja si myslím, že to je nezdravé. A myslím si, že
že jednoducho, že potrebujem napríklad hlavne akože na tej úrovni akože notebookov, hej, akože tam potrebujeme nejakého konkurenta, pretože nemyslím si, že je dobré, hej, keď nejaký notebook je o toľko lepší ako konkurencia. Hej. Akože samozrejme stále tam je tá limitácia, že áno, musíš chcieť macOS, hej, ako náhle chceš Windows alebo Linux, tak jednoducho ten Apple je mimo. Čo sa týka akože tej výdrži baterky alebo toho performancu, ktorý z toho dostaneš, hej, tak to je... Bez debaty. To rád by som bol, aby to bolo bližšie, hej, aby jednoducho aj Apple bol, lebo ja ako používateľ macOS, hej, ja napríklad chcem, aby Intel tlačil z druhej strany, hej, a nech kľudne Intel je lepší, hej, a nech Apple jednoducho nemusí spať, nech nemusí byť ako Intel, keď chýbalo AMDčko, hej. Presne, to som chcel povedať, hej, že to, potom sa len prebaľuje to isté za drahé peniaze a vlastne my s tým trpíme. Čo sa týka tej spotreby a respektíve to, ako si spomenul, dneska sme na Discordi tak načali takúto tému, urobil som si rýchly research ohľadom toho, pretože minulý týždeň v podcaste som spomínal, že teda boli announcenuté nové Zen 4 Ryzeny, ktoré dobre dopadli. Ono to je veľmi slušný procesor, fakt slušný, za veľmi dobrú cenu, ale vyšla mu hore TDP, vyšla mu hore teda nejaká spotreba. A mňa tak napadlo, lebo ja si pamätám, keď bolo ešte nejakých 80 rokov dozadu, boli servery, ktoré mali síce Xeony, ale to boli akože extrémne žravé procesory, oni sa volali, že X5500, to bola tá taká, neviem, či to dokonca, popravde neviem, či to náhodou nebolo ešte pozná halem nejaká architektúra, a každopádne boli to veľmi žravé procesory a potom rýchlo sa išlo na Xeony, ktoré boli 620 a V2, V3, ktoré boli akože hlavne úsporné. Oni neboli nejak zásadne výkonnejšie, ale boli podstatne úspornejšie. Čo sa akože... Na Halem, to je čo? To bola tá Pentium 4 a tak ďalej? Hej, a to bolo nejak tesne potom tie X-ové Xeony, myslím, že to ešte mohlo kľudne byť z tej doby, ale to ešte môžem sa rýchlo potom pozrieť. Podstata je, že v datacentrách sa veľmi počúva na spotrebu. Tam kľudne človek pôjde aj do nižšieho výkonu, ak má akože výkon na watt, je priaznivejší, čiže tam sa veľmi na to počúva. No a bola taká otázka, že ja som tak strelil, že či náhodou nie sme, ako to je, že či už sme mali takú nejakú zásadnú spotrebu v minulosti ako teraz, lebo momentálne procesory sú dosť žravé a nové Ryzeny majú, udávajú sa dva parametre. To je TDP, čo je Thermal Design Power, a to je niečo, čo si vieme predstaviť ako akým spôsobom je dizajnovaný čip a jeho príkon, ktorý je možné, veľmi laicky teraz poviem, ako keby vyžiariť tak, aby bol uchladiteľný kontinuálne. Dobre, veľmi, veľmi laicky. A dajme tomu, ja mám Ryzen doma 3600, ktorá má takýto thermal design power, má 95 W, čiže 95 W tepelného výkonu je nadizajnovaný ten čip, tak aby dokázal akože emitnúť 95 W a to sa potom musí uchladiť, hej. Ale jeho PL2 parameter je 125 W, čo znamená, že krátkodobo môže ako keby príkon takéhoto procesoru ísť až na 125 W. Čo keď si zoberieme, že napájacie napätie, dajme tomu, vymyslím si pre jednoducho z 1,25 V, tak nám cez neho valí proste cez napájacie vetvy alebo do neho 100 A. Jednoduchá matika, hej. A to treba proste uchladiť s tým, že ten PL2 parameter je naozaj krátkodobá záťaž. Hej. Všetky jadrá naplno, ja neviem, aké inštrukcie a tak ďalej, tak ďalej. To je záťaž, keď potom dochádza k nejakej dlhodobejšie takéto záťaži, dochádza, to sa volá, že thermal throttling, kde akože kontrolný mechanizmus procesoru zaveli, že OK, treba nám spomaliť, a obyčajne to funguje tak, že buď sa zniží frekvencia, alebo sa vkladajú prázdne bloky do pipelineu inštručného a tým pádom ako keby sa mu odľahčí dočasne. Neviem, či to robí ešte teraz, ale niekedy sa tak robilo. Teraz akože ja vidím, že keď sa veľmi pracuje, tak sa znižuje frekvencia, aby tak rýchlo nešrotil. Každopádne som si pozrel, ako sme na tom nové procesory do predchádzajúcej generácie, čiže 5950 mala 150 W, ten PL2 parameter, a Thermal Design Power, čiže TDP, bolo 105 W. Výborný výsledok, to bolo 16 jadro, extrémne podarený procesor Zen 3, predchádzajúca generácia. Hej. V tej dobe, myslím, boli, neviem, či 10. alebo 11. generácia Intelov, ktoré 16 jadro nemali, ale 8 jadro, respektíve 6 jadro, malo ten PL2 parameter 182 W, hej, 10 000, Intel i5 10600K, mal TDP 125 W a 182 W bol PL2. A teraz Intel i9 12900K
16 jadro, TDP 125 W, PL2 250 W. To je brutálny parameter. To si stále myslím, že nie sme úplne na najžravšom Intel procesori, pretože myslím, že nejaké 270 W procesory mi chodia po hlave. Takže, história teraz. Veľmi zaujímavé veci. Ja som mal Duron procesor niekedy dávno. Tak Duron mal, prosím ťa, pekne 30 W TDP, hej, a to si pamätám, že chladič bol veľmi podobný. Samozrejme vyššie napiace, napätie a tak ďalej. Bol vyrábaný 180 nanometrovou technológiou, čo je úplne šialené. Počkaj, 180? 180, úplne neuveriteľné. Čo si mal, aký si mal procak? Povedz, ja ti poviem, aký mal TDP, mám tu veľkú. Ja som mal tiež Duron 750 a predtým som mal Pentium 100, tuším, to bol jediné. Pentium 100, ten Pentium, to tu máme, jasné, Pentium, nechaj ma rýchlo to nájsť. Ja som mal 133, to bolo, že 11 W, normálne, že 11 W, dokonca 10,954 a Wikipedia píše, že 11 W má Pentium 133. Si zober, že ja si pamätám, keď som si na ňo robil vodníka, na môj Pentium 133 som si robil vodné chladenie. Chladil som 11 W. Hej, to som mohol ruku na neho položiť a aj tak by som to uchladil. Hej, tou rukou. Pravdepodobne, alebo dáčo. Dobre, k čomu sa chcem dostať je to, že sme momentálne, dá sa povedať, v najžravšej fáze a vyslovil som na Discorde takú myšlienku, že tým, že konkurencia ťa v princípe tlačí do výkonu, ktorý by si mal dosiahnuť akýkoľvek spôsobom, lebo benchmarky predávajú. Hej. Pre end-userov proste benchmark je ako rýchlo mi beží hra, ako rýchlo mi Excel štartuje, ako rýchlo sa mi zráta niečo, ako dačo sa mi nakryptuje a tak ďalej. Momentálne sme vo fáze, keď proste, áno, robíme to aj rastom spotreby. Nové Zen 4 sú toho príkladom a musím aj doplniť to z môjho minulého týždňa, keď som ich chválil, že uvidíme teda, čo ďalšia generácia Raptor Lake od Intelu. Vyzerá to na veľmi vyrovnaný súboj. Veľmi vyrovnaný súboj. Dokonca by som povedal, že nejaké predbežné výsledky hovoria, že Intel by mohol mať v istých minimálne syntetických testoch navrch aj single core, aj multicore, čo by bolo akože hodená rukavica, respektíve zdvihnutá rukavica od AMD s tým, že spotreba bude samozrejme podľa, ako tak ako história by nasvedčovala, že možno o polovicu vyššia ešte, ak, myslím ten PL2 parameter ako majú Zeny. Thermal Power Design bude, predpokladám, tie najsilnejšie procesory okolo 130-140 W, možno viac a nie o veľa viac, ale Intely proste boli v poslednej dobe, posledných 4-5 generácií jednoducho žravšie. A to nehovorím, ešte poviem jednu vec, a to nehovorím o NVIDIAch. Áno, o grafických kartách. O nových grafických kartách, ktoré podľa istých špekulácií by mali mať veľkosť, tak to poviem, že matičná doska sa bude strkať do grafickej, nie do takto, nie ako to bolo doteraz. Obrovské kusy hardveru sú tu. Možno by som trocha navnadil, ak sa podarí všetko, tak budúci týždeň, že by mohol prísť Matúš a urobí nám, hádam, nejaký poriadnejší prehľad o tom, čo sa deje v týchto oblastiach. Lebo veľa nového hardveru proste začína vychádzať a on bol vždy do toho maniak, takže Hanna dačo povie lepšie. Je to veľmi zaujímavé, pretože si pamätám, že bola, kedy bola Pentium 4, hej, a strašne všetci, joj, to strašne žerie a hreje sa to a neviem čo, hej. No. Jednoducho, že tlačia len na silu do toho, hej, lebo to je zlá architektúra, jednoducho, hej, tak sa vtedy hovorilo, hej, a je to pomalé, tak kvôli tomu, akože do toho tískajú toľko gigahercov, koľko sa len dá. Uh-huh. Hej, toľko energie, koľko sa len dá, chladenie, toľko, koľko sa len dá jednoducho, lebo to je pomalé. A som prekvapený, že o koľko... Ešte by si mal pozrieť tú Pentium 4, len tak pre porovnanie. Akurát to pozerám, mám ju pred sebou. A Pentium 4, uh-huh. Ja akurát pozerám, že či to nájdem... Lebo to bol prvý procák, ktorý... Nie, už Pentium 3 robila gigahertz, ale dobrý. To bola architektúra Coppermine, 180 nanometrov a Pentium gigahertzový mal... Pentium 3 gigahertzový, hej? Mal 30 W TDP. Pentium 4, 1,3 giga, mal 50 W. Hej? Čiže mal viac. A Pentium 4 dokázala ísť až na 115 W. Takže tá bola naozaj akože poriadne žravá. To si pamätám, alebo presne oni vtedy strašne akože AMD vyhral ten gigahertzový súboj, oni mali prvý gigahertzový procesor a Intel strašne potreboval ich dobiehať a tak ďalej, tak ako urobil takýto nejakú Pentium 4 rýchlo gigahertz a tak ďalej. Pamätáš si ešte na Alfy? Myslím, že tie mali prvý gigahertz.
No ale to boli... Alfa to, 364. Hej, ale to nebolo, to asi nebolo do consumer, to boli servery, že? To boli... Ale hej, pravdu máš, jasné. A to nebola ani x86 architektúra. Hej, takže... Chápeš, že máš, že celé 266, že 250 nanometrov. To je úplne šialené, vieš teraz, keď si, že... Že tam jednoducho vidíš, že tá Pentium 100, hej, mala, neviem, koľko si hovoril, 30 W alebo koľko? 11. 11, hej, akože bolo to málo. A potom vidíme, ako vznikol ten konkurenčný boj, jednoducho, ktorý tlačil AMD aj Intel jednoducho do toho, že odrazu sa tam bavíme o Pentium 4, ktorá mala cestovato, hej. Mm-hmm. Teraz sa asi deje niečo také isté, hej. Myslím, že AMD tlačí takisto aj na Nvidia, hej. Pravdepodobne kvôli tomu aj vidíme, akože takéto tu extrémne nárasty, hej. Akože, lebo, ako hovoríš, benchmarky predávajú. Benchmarky predávajú, jednoznačne. A áno, ja s tým súhlasím. Mám pocit, že proste teraz je v dobe, že OK, ideme, nie je čas na nejaké nové fičúry, že ideme úplne na čo možno zmeniť, ako vyťahovali sa podľa mňa zo šuflíka dosť veci, lebo nemyslím si, tak ako Intel prišiel z E-Cores a P-Cores, teda niečo ako Little Bit architektúrou, alebo Big Little architektúrou, tak nemyslím si, že si povedal, že tak Zen 3 nám to tu riadne vytmavila, tak poďme spraviť niečo nové a za dva týždne mali niečo, to takéto niečo sa vyvíja roky, hej, takže bolo to niekde v šuflíku, vyťahlo sa to, alebo to nebolo ani v šuflíku, proste sa to pomaly vyvíjalo, len sa to celé urýchlilo a zrazu sú tu procesory. A Intel, ja si myslím, že Intel bude lepší. Ja osobne si myslím, že v tom výkone, teším sa na to, keď to vyjde. Nemalo by to byť nejak zásadne, alebo dlho od teraz a budeme vidieť nejaké relevantné benchmarky, od akože trusted benchmarkerov a uvidíme, čo to vypadne. Môj tip je na Intel. Neviem, mne sa zdá tým, že jednoducho, že Intel už má tú performance hybrid architektúru, čo oni tak nazývajú, hej, že majú tie performance core aj tie ekonomické. Tak mne sa zdá, že technologicky majú navrh, pretože AMD bude musieť do tohto tu ísť tiež, hej. Akože neviem si predstaviť, že veľmi, že nie, hej. Pretože toto je vec, ktorá je žiadaná do notebookov a takisto aj pri PC-čkách jednoducho, hej, akože to pomáha, hej, že nemusíš valiť stále akože tie veľké jadrá, takže... Jasné, akože hlavne čo sa... Rozmýšľam akurát presne, že či je to cesta, ktorú sa naozaj treba vybrať, hej, v tom zmysle, že cesta iná nie je. Mám pocit, že troška začnú narážať v AMD na tieto... A vlastne to aj Intel, bo Intel tiež na to pomaličky prechádza, že tieto chiplety, ktoré sú, hej, že tým pádom on to bol akože boom a bolo to super a stále to je super. A otázka je, či sa pôjde do nejakej hrubej multikorovosti, že akože poďme paralizovať zásadne ešte viacej, že budú podstatne akože serverové procesory, že neviem, 128 jadrové, ktoré sú akože fakt obrovské placky a do desktopov, alebo akým smerom sa to vyberie, pretože to viem, že chcem mať na desktope pomalý ekonomický procesor a na čo? Ja chcem mať výkonný ekonomický procesor, vieš. Ale rozumiem, je to otázka škálovania. Ide o to samozrejme, že potrebujem škálovať, hej, že ja nepotrebujem mať štvor jadro, keď môžem mať 6 jadro a dva jadra sa mi postarajú o nejaký balast v tom behu toho runtime, toho systému. Čiže rozumiem tomu, ale nebol by som si úplne istý, že či toto je nejaká zásadná cesta. Vieš, pri telefónoch, laptopoch, tam je to jasné. Tam to význam má, ide o baterku, hej, tam ten kompromis. Ale pri počítačoch, ako desktopoch a serveroch, možno nejaké, ja to vidím tak, ako ja, to robí. Ja si to predstavujem takto, hej. Tiež neviem, hej, ale rozmýšľam nad tým nejakým takým spôsobom, tak si to vysvetľujem, že to je jednoducho cesta do budúcnosti. Že máš jednoducho workloady, kde potrebuješ single core performance, hej. Sú jednoducho veci, ktoré jednoducho nevieš rozdeliť na viacej procesorov. A toto sú veci, kde jednoducho musíš tískať do toho jedného kóru, možno že dvoch, troch, štyroch, hej, whatever, akože aké tam číslo je tých performance kórov. Uh-huh. A tam jednoducho potrebuješ mať, toto musí byť fakt, že rýchle, hej. A toto sú väčšinou veci, kde naozaj, že sa tlačí na pílu, hej. To sú fakt, že veľké kusy, akože tie jadra sú veľké, akože fyzicky na čipe, hej. Veľmi často majú aj najväčší, akože najviac žeru, hej, jednoducho, to je to, akože kde to je hrubý výkon, jasné. Kde sa fakt, že tlačí na tú pílu, hej. A potom môžeš mať také menšie jadra, ktoré možno, že nemajú až taký veľký single core performance, hej, povedzme, že môžu mať o 20% menej, ale môžu mať o mnoho menšiu, akože vďaka tomu, že tam sa už tak netlačí na tú pílu, môžu mať jednoducho
Môže by ich o mnoho viacej. Tak... Áno, môžeš ich, a tým pádom ich môžeš nasekať viacej predtým, ako sa dostaneš na nejaký teplotný limit, hej. Uh-huh. A môžeš získať jednoducho nejaký výkon pri multitredových aplikáciách, ktoré naozaj vedia využiť, lebo máš veľmi málo aplikácií, ktoré ti dokážu naozaj využiť 128 jadier, hej. To, akože to je nemysliteľné, hej, akože v nejakom normálnom svete, keď sa nebavíme o tom, že máš multitredové veci, ktoré handlujú tisícky užívateľov, hej. Yes. Lebo to je jednoduché, akože multitredovať, hej. Ale v tomto prípade si myslím, že toto je možno, že nejaká cesta vpred, aspoň momentálne mi to tak akože prípada, ale možno, že nie, možno, že máš pravdu, hej. Skôr rozmýšľam možno, že je teraz lepšie postaviť 4 obrovské jadra a neviem, nejaký zázrak. Nie, myslím, že keď tak nad tým teraz rozmýšľam, ako sa o tom rozprávame, mám pocit, že to bude ako keby smerovať k tomu, čo robí Apple. A to je to, že ani nie je tak, že e-cores, p-cores, ako to robí Intel, ale rôzne jadrá, ktoré sa budú, alebo rôzne výpočtové jednotky, nazvieme to tak, ktoré sa budú starať o rôzne veci, vieš. Že Apple robí to, že má akože tiež nejaké výkonné jadra všeobecného charakteru, ktoré proste rátajú, ale proste má nejaký tenzor chip, má, ja neviem čo, proste nejaký kryptografický chip a taký onaký. A myslím, že to pôjde do týchto, lebo vieš, teraz sa to celkom naháňalo inštrukčnou sadou, hej, že sa tá x86 inštrukčná sada rozširovala a to jadro ju musí obsahovať celú a mám pocit, že by to teoreticky mohlo skončiť tak, že tak ako je to teraz, že e-cores, p-cores, tak bude proste ešte nejaké computing core a bude nejaký crypto core a bude nejaký media core a tak ďalej, hej, ktoré tým pádom dokážeš akože tou monopurpose záležitosťou toho jadra mu výrazne zvýhnuť efektivitu toho, čo má robiť. Nemusí proste obsahovať všetko. Tak možno tam by som videl veľmi laicky do budúcna vývoj, kam by sa procesory mohli uháňať. Môže byť, akože momentálne sa to často sú tieto veci na grafickej karte, hej. Na tej grafickej karte máš urýchlovače, vieš, akože nejakej umelej inteligencie, hej, alebo napríklad na ray tracing, alebo aj na enkodovanie a dekodovanie videa, hej, samotné, hej, že tieto veci sa nerobia spravidla na CPU. A CPU zatiaľ akože si drží nejakú takú, že OK, ja som všeobecnejší, hej, akože že na mne moje spustiť čeličo, aj keď samozrejme, akože, ako si hovoril, tak tie rôzne akože veci, ktoré sa tam doliepali, hej, akože vieš, AVX 512 alebo AVX 2 nepoužiješ na kadečo. Áno, áno, to by sa môže... Není to také všeobecné. Hej, ale... Extra. No čo, končíme? Dáme outro? Perse. Dobre, tak daj. Ja som minulý robil aj to. A si to dal nakoniec, ja som si to doma nepozeral. Milí priatelia, dneska sme to opäť dobojovali takýmto spôsobom. Dneska to bolo také voľnejšie, nemali sme nejaké akože ucelené témy, ale príjemne som si pokecal, hádam sa poslucháči, niečo dozvedeli, ste sa niečo dozvedeli. Dojdite na Discord, ktorý nájdete na našej stránke johnny.online, kde sú aj linky na ďalšie veci. Na Discorde sa s vami vieme aj pokecať, alebo minimálne vieme byť interaktívne ticho tam. A vidíme sa, počujeme sa zase o týždeň. Čaute, tu Dušan a bol som tu dneska s Johnnerom Vladom. Čaute, a ešte mám jednu poslednú vec. Ak máte chuť, milí poslucháči, prísť a trošku nás to dať do parády, lebo tu nakecáme úplne si voľne a chcete jednoducho tomu dať štruktúru, tak kľudne sa prihláste na Discorde a príďte na nahrávanie a môžete buď pokecať s nami, alebo povedať, že nie, teraz ideme sa baviť o tomto, lebo toto sú správy. Takže čaute. Čusky.